Ahojte. Takže včera som nakúpil veľmi pekné rastlinky do tohto japonského jazierka, ktoré som vytvoril. No, nakúpil som to v mojom obľúbenom obchode. Ak toto logo nepoznáte, tak sú to Kvety SK. A ten obchodík sa nachádza v Kriváni. Máte tam asi 15 druhov rastliniek a tu máte na nich napísané, že na čo sa hodia, do akej hĺbky môžete zasadiť. Takže ja som to zasadil podľa návodu. Tu je jedna rastlinka, ukážem vám neskôršie, ako sa chytí. Druhá, táto konkrétne, keď si pozrieme, tak tu máme napísané, že môže byť aj čiastočne vo vode. Takže som mu zasadil senka. Takže korene má vo vode, ale budem chcieť, aby mi sa takto rozrastala. No, potom vám ukážem, ako vytvoriť takéto jazierko. Je to filtračné jazierko s rastlinkami a už sa mi nádherne tam vytierajú karasíky. Dneska tu bolo rošamboráno, dokonca tam bol veľký kapor, ktorý žral ikry, ktoré karasy naniesli do tráv, a naša mica, mačiak, ho normálne snažil sa uloviť a vyťahnuť von. Našťastie som to videl a zamedzil som tomu. No ešte si pozrime do jazierka. Momentálne sme v tejto sklenej váze. Aha, asi ma takto tuto počujete. Je to celkom sranda. Rybky tu krásne sú. Chodievajú sa vytierať aj do tých rastlín. No a ja vám ukážem, ako vytvoriť takéto jazierko. A uvidíme, ako sa vám to podarí. Potom môžete zdieľať tiež vaše ostatní. Toto je takáto sklená váza a tu používam na to, aby som sa vedel pekne pozrieť dovnútra do jazierka. Tu máme veľmi dobrú rastlinku, Veroniku, a do tejto rastlinky sa mi pekne do koreňov vytierajú rybky. Takže čakajte na ďalšie videá a zatiaľ majte krásny deň. Čau.